Elan i43 je ďalšia plachetnica z ponuky výrobcu Elan. Rada i je nástupcom bývalej rady Impression. Všeobecne táto rada bola vždy myslená na skôr pohodový jachting ako ten súťažný. V špičke lode sa nachádza úložný priestor a zaujímavosťou tohto modelu je, že výrobca tam umiestnil aj flašu na plyn. V základnom vybavení je hlavná plachta rolovaná dosťažňa a samoprehadzovacia kosatka. To si viete, ale upraviť podľa potreby. Poďme sa pozrieť na interiér. V našom prípade to bola štvorkajutka, pričom jedna kajuta má poschodové postele a tri kajuty sú plné. Rovnako je možné na konfigurovací v troj alebo štvorkajútovej verzii. Salón priestranný, nie je tomu čo vytknúť a opätovne to, čo sa tvári ako drevo, aj drevom naozaj je. Základná konfigurácia tejto lode vás vyjde cirka na 300 tisíc a teda očakávame aj, že bude sa veľmi dostupnú a rozumnú cenu v ponuke aj na týždňový prenájom. Lode je dlhá 13,3 metra a široká 4,2 metra. Štandardne je vybavená motorom Janmar o výkone 45 koní. V kajute s podschodovou postelou mne osobne chýbajú bočné zábrany. To znamená, ak si niekto bude chcieť oddychnúť počas plachtenia, po obrate ho to z postele Predná kajuta našťastie nie je delená a tým pádom je plnohodnotná. Táto loď má dve toalety so sprchou. Ak by som jej mal ešte niečo vytknúť, tak je to určite uchytenie stolíka v kokpite. Garantujem vám, že budete oň zakopávať. Ak ťa moje videa ešte stále bavia, budem rád, keď ma budeš sledovať.